Odštartoval nám 6. štvrťfinálový zápas medzi domácim tímom HK Dukla Trenčín a hosťujúcim celkom HC Košice. Oceliari začínajú ako prvý v útočnom pásme. Vyskúšal to Mislav Rosandič, ktorý nešpekuloval na modrej čiare, ale Grigal bol v strehu. Aršambol si sám puk dokorčuľoval, preberá ho Krivošík. Krivošík to vyskúšal z veľkého uhla. Rosandičovo zakončenie, tečované pred bránkou Filipom Krivošíkom. Košice vedú 1-0. 29. sezónny zápas Filipa Krivošíka, ale prvý vo vyraďovacích bojoch. Vrátil sa dnešným dňom do zostavy, no a vrátil sa týmto vynikajúcim tečom, našiel si priestor pred bránkou. Potom, čo to sám skúšal z uhla, premiestnil sa tam Rosandičovi a úspešne zakončil. V jednoduchosti je krása, Krivošík už z rohu ihriska skúšal Grigal sa, skúšal jeho pozornosť. Krajč napravil mierne zaváhanie Bečára, ktorému puk ušiel spod kontroly. Košičania opäť zvládajú situáciu v defenzíve a navyše teraz Olivier Aršambol v obrovskej príležitosti. Strieľa druhý zápasový gól. V polovici prvej tretiny odskakujú oceliari na 2-0. Aršambol dostal nikým nekrytý do samostatného nájazdu a to zakončenie si naozaj vychutnal. To Bečarovo pošmyknutie sa vytvorilo, naozaj Aršambol to byl luxusne veľa priestoru a napriek tomu, že on má šikovné ruky, nešiel do žiadnej exibičnej kľúčky. Áno, bola to práve jeho zóna, kde by mal Bečar za normálnych okolností byť. Šmykol sa na modrej čiare, stane sa to, no bohužiaľ v takomto zápase a veľmi dôležitom zápase. TBS a jeho nastrelenie, tam boli dvaja košickí hráči pripravení na teč a následne Havrila nachádza pred bránkou nestráženého Patrika Lampera, ktorý zvyšuje na trojgolový rozdiel. Bolo to z prvej a Grigal sa nestihol ešte poriadne dostatočne presunúť a nebol kompaktný, tým pádom mu to prešlo pomedzi nohy. Nadšenie košických fanúšikov po treťom góle Patrika Lampera vo vyraďovacích bojoch. Teraz ale bude samozrejme ďakovať aj obom svojim kolegom z formácie, ktorí to pre ňo vypracovali perfektne. Poloková prírávka na Petráša, ktorý ešte mal pred bránkou aj Jonu Jääskeläinena. Prírávka ani strele sa nedostal, zakončil však Brett Pollock a dorazil Jon Jääskeläinen 0-4. Žal ten puk a pripravený hráč v bránkovisku len doklepol puk do prázdnej brány, ale čo som si mal možnosť všimnúť už na rozcvičke alebo na rozkorčulovaní Dukly Trenčín, neprišiel mi Grigal úplne dobre naladený. Aj ty sám, aj sme sa o tom rozprávali, že niektoré puky mu prepadávali, či už medzi nohy, či už takéto teplomery, ktorý mu vypadol aj práve teraz a aj krútil hlavou, čiže možno túto hľadať tú chybu, prečo Grigalsovi tento puk prepadol. Brett Pollock štartuje prečíslenie 2-1, ponúka sa mu Petráš. Pollock sa snažil vymyslieť prírávku, ktorá síce neprešla, ale vrátilo sa to na okejku Bretta Pollocka, ten si s Grigalsom poradil. Lúka, ktorú musí Trenčín a trenčianskí hráči prehltnúť, lebo naozaj nedarí sa im nič a Košiciam to padá až príliš ľahko. Naozaj to už začína vyzerať tak, že Košičanom sa to už odráža. Strieľajú gól aj zo situácií, ktoré zamýšľali úplne inak, pretože toto mala byť Polocková prírávka do poloprázdnej bránky na Petráša. Ale treba povedať, že naozaj aj on sám ten letiaci puk trafil výborne. Milo Leskinen naznačil, že pôjde do zakončenia, namiesto toho ešte kombinácia. Krásna súra, ktorá ale neprináša presný zásah. Trenčania už oslavovali po strele Miloho Leskinena, ale Jaroslav Janus tam zrejme predviedol zázračný zákrok. Stredajší gól Tomáša Ziga bol víťazný, keďže po ňom prišlo už len zníženie Joslinga. Teraz ďalšia pekná košická súhra, rýchla kombinácia a zakončenie Bretta Pollocka. Tomu sa ešte nepáčil spôsob, ako ho priľahol protihráč Andrej Krajčovič. Rosandič, Jääskeläinen, Pollock to rozhodne na strelu nemal. V ťažkej pozícii puk vrátil na Jonu Jääskeläinena. Hovan nedostal puk, tak aby mohol pohotovo zakončiť. Jääskeläinen opäť na Bretta Pollocka. Jeho zakončenie, ktorého sa možno ešte dotkol na ceste do bránky Filip Krivošík. Áno, súdiac podľa oslavy to nebol teč Filipa Krivošíka. Duo si to zrejme v objatí vydiskutovalo ešte raz. Tá viackrát realizovaná súhra medzi Jääskeläinenom a Pollockom v tejto presilovej hre. Lapšanský.
Lapšanský priráva Hatalovi, ktorý sa dostal k zakončeniu. Nakorčuľoval si tam medzi kruhy, dostal sa ku strele, ale brankár Jaroslav Janus z tohto gól neinkasuje. Josh Tevez. Ziko sa nedostal k Tevezovej prihrávke. Mohol z toho vzniknúť domáci protiútok. Josh Tevez a jeho protiútok, ktorý priniesol kvalitnú strelu na vyrážačku Pavako Honena. Zaujímavý individuálny výlet obrancu a ešte lepšie zakončenie spoza brániaceho hráča Dukly Trenčín. Polkrok, ktorý urobil Mislav Rosandič do cesty trenčianskeho hráča a Dukla využíva presilovú hru. Len 5 sekúnd stihol ubehnúť a triapa sa Ross McDougall. Rozdielmujú. Koltová strela bezprostredne po vhadzovaní od Rossa McDougalla. Aj ten do týmu prišiel ako posila predovšetkým na presilové hry. Veľmi pekne trafený gól. Kovan sa vyhol Macejkovi. Krivošík splepával to pre Mislava Rosandiča. Ten nemá rýchlosť na rozdiel od Krajčoviča. Andrej Krajčovič sa pretlačil cez Mislava Rosandiča a strieľa gól, ktorým znižuje na 2-6. Rosandičom a Krajčovič má dlhú okejku, je silný v osobných súbojoch a teraz sa presadil veľmi pekne. Počkal si na takéto seknutie Mislava Rosandiča, kedy prepadne okejkou, pretlačil sa mu cez ňu. A do protipohybu Janusa zakončil naozaj rutinérsky. Išiel do takého výpadu, veľmi pekne si zakryl puk do jednej ruky, až dal ho veľmi ďaleko od seba. Koleno išlo ako prvé. Rosandič sa snažil vypichnúť svojou okejkou ten puk, ale narazila okejka iba do jeho kolena, alebo respektíve holeného chrániča. Pavel Kohonen teraz zaváhal za vlastnou bránkou. Mikuš príležitosti trestá zaváhanie fínskeho golmana. Po dvoch znižujúcich trenčianskych góloch v priebehu 2 minút prichádza 7. presný zásah Košíc. Spoza bránkovej čiary alebo spoza brány vo vlastnom oslabení a našiel len na modrej pripraveného obrancu a ten z prvej sa snažil zakončiť, videl miesto v bráne, ale jak mu tá Gildonovi ako tá strela nesadla, tak sa odrazila Tomášovi Mikušovi a ten zakončil do prázdnej brány. Arčambo vymyslel prihrávku na Gildona. Tento nemal na strelu z prvej. Následne puk stráca a Dukla môže ísť do protiútoku. Krajč sa rozhodol, že pôjde do zakončenia sám, ani na 2-krát. Janus sa neprekonal. A takisto ani následná snaha o dorážku cez ľavý Janusov betón. Už úspešný koniec nemala. Navyše sa to tam celé ešte vyhrotilo a videli sme taký krátky náznak pestného súboja. Po Nitre a Žiline tak spoznávame tretieho zo semifinalistov tohto ročného extraligového play-off. No a sú ním HC Košice, ktoré na trenčianskom ľade uspeli výsledkom 7-2 veľmi dominantným spôsobom. My už poznáme všetkých semifinalistov, pretože aj HKM Zvolen dnešný duel na domácom ľade zvládol. Teší sa z víťazstva 3-0.